Toto je jeden výborný recept na amaretto. Do litrového pohára dám trochu cukru a zasypem to kôstkami. Zalejem mojou domácou a odložím na 3 mesiace na tmavé a chladné miesto. Zvyčajne po Vianociach sedím kvostky a následne tie kvostky zalejem opäť vodou, premiešam a nechám kvostky vyluhovať do vody. Medzičasom si pripravím karamel. Pripraviť dobrý karamel nie je jednoduché. Treba dať pozor, aby neprihorel, aby nebol príliš horký. Do hrnca, kde mám karamel, scedím kvostky, ktoré som zalial predtým vodou. A počkám, kým sa karamel celkom rozpustí. Takto mám pripravené dva roztoky, jeden liehový a jeden vodný. No a zmiešam ich v pomere 1:1, tak aby výsledná koncentrácia liehu v tomto likéru bola okolo 20-25. Na farme pestujem predovšetkým slivky a zo slivik vyrábam slivkový lekvár a ďalšie výrobky, takže mám kôstok dosť. A toto mi prišlo ako vynikajúce využitie.